Najnižšia futbalová liga, no o to lepší zápas, tak by sa dal charakterizovať prvý domáci duel futbalistov AC Uniza, ktorý na atletickom štadióne Žilinskej univerzity privítali hráčov Dolnej Tižiny. Po množstve šancí sa v piatkový podvečer zrodil výsledok 4-1, keď sa za domácich dvakrát presadil kapitán Možucha a po jednom góle pridali Remek a Kiš. Za hostí korigoval z pokutového kopu Jakub Mahút. Putil vynikajúco. Trošku nohy viac bolia, lebo táto plocha je veľmi veľká, takže sme sa tu vytrápili. Prišlo dobré mužstvo, veľmi dobre. Tlačilo nás, dá sa povedať, väčšinu druhého polčasu aj na konci prvého. Takže bolo to veľmi ťažké a Bohu vďaka, že sme dali z nejakých protiútokov gól a vyhrali asi skúsenosti, by som povedal. Vedeli sme, že nás to nečaká nič ľahké. Trénovali sme cez týždeň, verili sme si na tých chalanov, ale neviem, čím to boli. To sú skúsení hráči, ktorí prvý polčas jasne dominovali. Potom druhý polčas nám prišiel, keby vypustili, z toho sme dali jeden gól. Chceli sme sa pozviechať, ale už to nestačilo. Pridali oni štvrtý gól z našej chyby a sme ešte dole hlavami všetci. Ako sme spomenuli, šanci bolo stretnutí neurekom. Domáci, ktorí boli vo vedení už 3-0 po 43 minútach, hrozili s brejkou, z ktorých mal viaceré príležitosti práve Možucha a hostia sa zase zmobilizovali a dobíjali bránu vysokoškolákov. Skóre 4-1 tak presne neodzrkadľuje to, čo sme na ihrisku videli. Nejako sa mi nedarí v zakončení, som dlhodobo po nejakom väčšom zranení členka, takže sa trápim, ale Adam sa rozbehám nejako a tie goly začnú padať. Keby poviem, že polčas mohol byť 3-2 a v 60. minúte 3-3, tak nikto sa nemôže sťažovať. Šance boli na obidvoch stranách, ale oni využili tie svoje, my sme tie svoje nevyužili a to nás teraz mrzí. Ani jeden bod nemáme, bohužiaľ. Jakub Mahú strelal jediný gól Dolnej Tižiny. Ten prišiel v 54. minúte, keď si postavil loptu na biely bod a brankár Adamovský bol bez šance. Som sa aj veril, ešte chalanom šatne vravím, že ak bude penálta, idem ja. Som videl, že už padol, vrajem píska aj pískol, vrajem, že no chlapci, idem. Som si veril hneď, tak ešte som dúfal, že bude druhý, čo zatiahol, podľa mňa mohol byť, ale no, nevadí. Jozef Možucha pôsobil dlhé roky v Štiavníku. Počas leta sa zdalo, že o produktívneho hráča zvádzajú súboj viaceré ligové týmy. Horúci prestupový artikel napokon prevzal kapitánsku pásku v novovzniknutom klube Žilinskej univerzity. Nevnímam to ako krok späť, lebo kvalita tejto súťaže je veľmi dobrá, čo som si všimol. Videli ste to na tomto zápase, mal nejaký náboj. A či banujem, neviem. No, akože ťažko sa mi odchádzalo od chalanov. Bolo to veľmi ťažký krok, ale krok späť určite nebol. Bola to parádna reklama na najpopulárnejší šport na Slovensku. Na zápas, ktorý slávnostným výkopom otvorili rektor Žilinskej univerzity profesor Jan Čelko a predseda oblastného futbalového zväzu Žilina Igor Krško si našlo cestu 468 divákov. Za takú návštevu by sa nehanbili ani kluby vo vyšších súťažiach. Veľmi pekne ďakujem. Je to paráda. Asi ich prilákal tento areál. Mená, ktoré sú tu, veľmi skúsení hráči prišli, takže kvalita tu je. Myslím si, že je to veľký klobúk dole, hlavne Unize, ako to pekne spropagovali, fakt dosť fanúšikov, za čo ďakujeme, či už našich, alebo domácich. A veľké ďakujeme fanúšikom, robili atmosféru celý zápas, aj keď som nejako palky, oni dali gól, my sme dali gól, boli tlieskot počuť, čiže myslím, že parádna kulisa.